Takže prekročili sme to a už sme tu, takže pokračujeme v ceste. Choď tam. Sme sa odvážili. Tak za to dajte like. Dajte like. Keby niečo máte aj vy to s nami preskúmať. Je to Ale musíte ísť do Kinorian. kinorany.sk. Ale musíte napísať. Ale musíte Jau! napísať. To riči. Proste musíte napísať. Typek sa zranil. Musíte napísať na tento kanál, že chcete prísť do Kinorian. My s vami budeme preskúmať tento kanál. A my zavoláme a dáme vám prievodcami našli. Kedy môžeme keby sa môžeme dohodnúť. Takže môžete to, no na to čarma. Takže môžete to zdieľať s najlepšími sprievodcami. To som ja, Šimon Galus a Samuel Beza. A čo? Ančo. Ideme ďalej. Fuj. Takže Poďme si pre bajky a poďme si dať sem, veď toto je blízko môjho domu. No bytu. nie sme. Sme. No podľa mňa asi hej. Ne, lebo pozeraj. Áno, ja viem. Aj ja. Ja viem. Natáčame. Toto je nová trať. Hej. Práve ide vlak. Ne. To si robí. Ja tu nerisknem. Toto sa nedá previesť. A ešte napálené elektrikou. Je. Ale ja nejdem do cudzieho pozemku. Kúkni. To nevadí. Však to není elektrické. Ale pôjde vlak. Ďajte! Jen tam. On už píšťa. Tak chalani, poďme to len tady a poďme si pre bajky a poďme do bunkra. Hej. No áno, keď ide teraz vlak. Však poďme hen tady. Tuto niečo máš. Poďme nakamerovať vlak. Tu. Poďme nakamerovať vlak. No, ale zatiaľ musím nejak ísť. A my sme tu na kolajniciach a riskujeme všetko, takže dajte odber a like. Hlavne. Tak. Ja som reálne myslel, že my sme pri haji. No. A to vymyslel... Typujte do komentárov, koľko myslíte, že máme rokov. No. Až to uhádnete. Mali kidi. No, možno nemali. nie. A ja som tu najstarší, takú radu vám dám.